Ahojte fanúšikovia, ahojte Vasky Ugendi. Dneska mám vo vlogu, alebo budeme mať vo vlogu ďalšieho zaujímavého hostia. Tým dnešným hostom v tomto vlogu je pán Peter Hrušinský, organizátor protestu, ktorý bude svetovo protestu, ktorý sa bude konať 7.11. na námestí Slobody, to bude? Nie, bude na námestí SMP, kde sa začne, kde bude stretnutie a vlastne pešo so sviečkami, zapálenými sviečkami pôjdeme na námestie Alexandra Dubčeka. Ano. Je to vlastne námestie pred Národnou radou. Tak môžeme si týkať? Môžeme kľudne. Môžeme si týkať? Tak sa nám môžeš predstaviť trošku fanúšikom alebo ľuďom, ktorí vlastne toto video budú sledovať. Môžeš niečo o sebe prezradiť alebo niečo o tom pripravovanom proteste. Tak, volám sa Peter Hrušinský. Bol som medzi koordinátormi protestov, ktoré doteraz tu boli. Nie všetkých, čiastočne na autoprotestoch a niektorých protestoch, ktoré organizoval pán Marček. Tam som bol ako spoluorganizátor pri Marčekových protestoch. A teraz vlastne organizujeme zo Slovensku si nedáme s Braňom, so Sisou, s Jožkom sviečkový pochod, je to spomienkový pochod na Alexandra Dubčeka. Tento sviečkový pochod nemal byť pochodom, mal byť normálne na SMP, námestí ako spomienka a ako protest. Žiaľ, vzhľadom k tomu, že náš premiér, ja ho už volám diktátorom, dal núdzový stav, tak sme to museli prehodnotiť a vlastne sme museli spraviť jednu vec, že miesto protestu, kde by sa nám ľudia zlúčili dookopy a aby sme mohli vlastne uskutočniť tú spomienku na Alexandra Dubčeka, tak sme museli to vyriešiť akože pochodom, kde sa budú dodržiavať odstupy. Vlastne všetko to, čo stanovil pán premiér. Pán premiér. Nosenie rúšok. Nosenie rúšok, odstupy 2 metre od seba a vlastne nebudeme sa zgrupovať po 50, každý si príde, či z rodiny príslušník, alebo ako prídu, tak maximálne 2, 3 ľudia, ale meter alebo 2 metre od seba, aby boli. Aby boli dodržané tie opatrenia. Tie opatrenia, aby boli dodržané, aby sme neboli sankcionovaní od polície, od NAKY, alebo vlastne priamo od hygienikov, že sme začo nedodržali. Áno. Veľa ľudí píše v komentároch rôzne názory na to pána Petra Marčeka. Aký máš ty názor vlastne na tohto človeka? Peťo Marček. Je to osoba, s ktorou som začal vlastne spolu robiť 2.5.2020 po prvom autoproteste. Veľa ma naučil, to musím povedať pravdu. Ohľadne toho, čo sa deje vlastne v politike, aké ťahy sa používajú. Ale aj ohľadne organizácií protestov dosť veľa naučil. To bola tá jeho pekná tvár. Tá druhá, čo sa mi nepáčilo, bolo, že vlastne, alebo mi to tak možno pripadalo, ale boli intrigy, ktoré robil a za ktoré mu aj veľmi dobre veľa ľudí pomáhalo. Preto sa aj tie skupiny triešteli, rozpadúvali. Ale tam bolo aj to naše ega, namyslenosť a veľa ľudí sme si mysleli, že to zvládneme aj sami. Ale Peťo, ako poviem tak, bol národný, pronárodný, nikdy nebol proti národu, ale to, čo začal robiť, či sa on nevie kontrolovať, alebo čo, či to bolo pri tom proteste v máji, keď vystúpil na Roba Šveca, alebo celkovo aj v súkromí, keď vlastne mal človek iný názor, tak bol agresívny, dosť nadával a vrajím,
tie intrigy, čo boli a pomáhali mi, dosť veľa ľudí mi tam pomáhalo. Ale oni zase za účelom toho, že sa chceli vyšplhať na jeho chrbte hore, lebo niektorí majú tendencie sa dostať do parlamentu, rozumieš ma, takže ako budem poklonkovať Peťovi, Peťo im dáva príkazy, robte videá, nadávajte na tú skupinu, alebo nadávajte priamo na toho človeka, rozprávajte o ňom, že je ten agent, alebo že je alkoholik, alebo je psychopat. Oni to veľmi radi robili, lebo vedeli, že cez Peťa sa dostanú hore vyššie. A potom, že Peťa odkopnú, to nevedel nikto. A keď na to takto prišiel, tak ten človek bol zlý. Taká je situácia. Mm-hmm. Ale vravím, Peťo stále sa snažil spojiť tých ľudí. To by som povedal zle, alebo by som klamal, keby som povedal, že to nie je pravda. Keď som mu dával návrhy, alebo keď sme sa rozprávali, ako to zlepšiť, ako skvalitniť, tak on sám dával návrhy, koho zavolať, koho pozvať na tie protesty, aby tí ľudia začali vnímať tie protesty a toto, že aby to začalo vnímať za noviny. Tak robil všetko preto, len žiaľ, no má aj tú čiernu stránku, no a tá ho asi pochová. To je asi tak, asi by som povedal, ako u každého jedného človeka. Každý človek má aj z tie dobré stránky, aj tie horšie posunení. Nikto dokonalý. Každý má svoje aj klady, aj zápory. Není nikto dokonalý ani v politike a není nikto dokonalý, si myslím, ani medzi bežnými ľuďmi. Áno. Ja si myslím, že asi takto by to stačilo nejak tak povedať. Len niekedy, možno, že do politiky je určitá skupina ľudí, ktorí sú zodpovední, ktorí sa tam chcú dostať, že sú aj zodpovední, ale je proste na nich daná tak veľká zodpovednosť, že proste občas aj tí ľudia pochybia. No, ak sa ja môžem vyjadriť k tomuto, tak ja ti k tomuto len toľko poviem, že vlastne po väčšine máš pravdu. Ale ja som, alebo mám taký pocit, že politici zatiaľ do tej politiky idú len pre svoj vlastný prospech. To je môj osobný názor, to poviem rovno otvorene. Lebo ak niekoho idem oslovovať, že ideme robiť že sa idú robiť autoprotesty, idú sa robiť takéto protesty a oni ťa ignorujú, rozumieš ma? Tu nikto z politikov, okrem Peťa Marčeka, a to musím zdôraziť, jedine on jediný, ktorý bol oslovený z politikov, sa dal do toho, že začal pomáhať týmto protestom. To musím zdôraziť. Aj keď máme medzi sebou konflikt, mali sme konflikt, máme konflikt, to jeho vyjadrovanie, nebudem tu nadávať, prevádzkové to, akože to je medzi nami, to nebude vonka. Ale bol jediný človek, jediný politik, ktorý začal s tými polionimi robiť tačo, ako s protestami, že začal pomáhať. To, že v skupinách boli ľudia, ktorí povedali, že s politikmi nepôjdu, teraz sa s nimi ukazujú, to už je druhá vec, to je to, čo som rozprával. Niektorí máme vysoké ega, niektorí sme arogantní, nehľadíme na druhých, hľadíme len na svoj vlastný prospech, preto to tak dopadne, ako to dopadne. A ešte k tomu Peťovi. Mali sme veľa problémov medzi sebou, veľa nezrovnalostí, ale to boli názorové problémy. Ale to neznamená, že ste nejakí nepriatelia alebo niečo povedali? Nie, ja poviem rovno otvorene. Ja keby som aj teraz, že by sme stretli, podám ruku, pokecáme, možno by sme sa dali na kávu, to poviem rovno otvorene. To, že sme si vymenili názory, to si každý človek vymení názory. Keď máš iný názor na niečo, tak si môžeš povedať názor, je demokracia. Ano. Nemôžeš povedať, že áno, je to pravda, keď vieš, že to, ty si myslíš, že to nie je pravda, rozumieš? No ale niektorí ľudia to berú tak, že vy ste sa pohádali, ty si bol s Marčekom a teraz ste sa pohádali, vieš, Ježišmaria, to je také a tak, vieš. A už sa šíria intrigy. Presne tak. A už sa šíria intrigy, už sa šíria nepravdy možno. Áno. Tu nám málo z tých ľudí vie, že vlastne tie protesty začali nie preto, že niekto pár ľudí sa zbláznilo, alebo čo.
to začalo preto, že začalo sa zatvárať, či ekonomika začala sa zatvárať, čiže školy sa zatvárali. Vedeli sme všetci, ktorí sme normálne logicky rozmýšľali, že ak sa to všetko zavre, tak tým pádom, akože on dal ten blackdown, nie lockdown, ako sa rozpráva. Tak vlastne, keby to už naozaj urobil vtedy, tak vlastne tá ekonomika sa zosype ako domček z karát. Preto začali tie protesty, veď máme ľudí známych, kamarátov, priateľov máme, priateľky, ktoré robili v zahraničí a nevedeli sa dostať domov, boli tam rodiny, deti. Ja som bol osobne na Bergu, keď bol protest na Bergu a otec so synom sa cez betónovú bariéru objímali, lebo otec nemohol ísť z rakúskej strany na Slovensku. A to, kde sme boli? Ako to my môžeme takto dosiahnuť, takéto niečo, rozumieš ma, že... Demokracii, správnej demokracii, predsa by nebolo možné, aby sa niečo podobné stalo. Presne tak, presne tak. No a už vlastne tie autoprotesty, keď už prešli na normálne protesty, že sa začalo chodiť na námestie, aj to bol Peťov návrh, aby sa začalo chodiť na námestie. Tuším, boli prvé také, že boli aj v Košiciach, aj v Bratislave, nie? Áno, áno, ten prvý vlastne... To sa hneď, to sme robili s Očinou, 8.5. sme robili autoprotest a hneď po 8.5. sme sa dohodli, že urobí sa protest, ale tak, že aby sa to začalo zasahovať celé Slovensko. Tak tam padli návrhy, že aj Košice, aj Bystrica, akože tieto väčšie mesta, aby začali sa robiť protesty. Tak sa aj urobilo logistika, plán, sa urobilo všetko. Dopadlo to, ako dopadlo. Ja si myslím, že to dobre dopadlo. Ja som bol osobne v Bystrici, Peťo robil v Košiciach a Košičania si robili svoj vlastný. Ale vlastne súhrne z Očina. Áno. Dopadlo to dobre, čo vieme. Bol tam konflikt, čo bol, mal Peťo s Robom Švecom, ale to už je ich. To nak si riešia oni, alebo nak si to vyriešili, do toho sa ja starať nebudem. Nevidel som to, nevieme, čo tam je. Ale už, ako chcem povedať ďalej, že tie protesty už začali byť už aj politické s tým, že vlastne ľudia už začali mať menej peňazí, začali strácať prácu, začali informácie o tom, že sa bude prepúšťať a už to išlo. A preto sme začali vyzývať nie len politiku, aj odborárov, všetko. V tej dobe boli všetci ticho, tedy čo vám šibe, prečo chcete robiť protest, je dobre. Vidíme teraz, kde sme sa dostali. Je nezhoda v národe, ľudia sa rozhádali, ľudia prestali chodiť na protesty, prestali veriť tomu všetkému, čo sa deje. A pritom na tých protestoch, nevrajím, že na všetkých, ale na niektorých boli aj dobré myšlienky, zjednotenie jednotnej zdravotnej poisťovne, zoštátnenie podnikov, urobi štátne podniky, vlastne, aby ten štát začal fungovať, a oživiť tú ekonomiku, prišli tam návrhy, konkrétne návrhy prišli. No žiaľ, tie protesty išli, účasť bola menšia a menšia, len na základe toho, že ľudia okolo tých protestov, vlastní organizátori, nehľadeli na ľudí, nehľadeli na národ, ale hľadeli na svoje vlastné, na svoj vlastný prospech a mali svoje ega. A žiaľ, niektorí ľudia začali preferovať aj veci, ktoré už v dnešnej dobe by nemali sa spomínať. A je to história Slovenska. Slovensko mal dva štáty, bol prvý slovenský štát, má svoju históriu. Historici sa ešte dodnes riadne nevyjadrili a my, obyčajní ľudia, sa k tomu nemôžeme vyjadrovať, že čo vlastne tam bolo, ako to bolo. My si len môžeme prečítať históriu, môžeme povedať, či to bolo zlé alebo nebolo zlé, ale medzi sebou nebudeme si presadzovať nejaké názory, ktoré na 100% nevieme. A máme terajší štát, kde Slováci začínajú byť dosť arogantní, to poviem rovno otvorene, lebo aby sa Slovák začal byť, že ja som len Slovák, ale Slovensko je len moje, je trošku sprosté, lebo na Slovensku žijú aj menšiny. A musíme si ich pripomenúť, lebo vlastne občanmi Slovenskej republiky nie sú len ľudia slovenskej národnosti, ale sú tu aj Rusinci, sú tu
Aj Maďari. Poliaci, Maďari, Češi. Aj tých treba zapojiť do tohto všetkého. Aj týmto ľuďom treba povedať, že vy patríte do tohto štátu a poďte s nami, poďte. Keď budeme jednotní, budeme spolu, vieme viacej dokázať, ako keď Slovák sa bude na piesočku byť, že ja som Slovák a mám kopček piesku, na ktorom sa budem iba ja hrať. To akože nie, to sa nedá. Áno, takže kedy bude vlastne ten protest? To bude teraz novembri to bude? Áno. 17. kedy to bude? 17. októbra? Nie. Za vlast a národ slovenský a Slovensko si nedáme, robíme protest 7.11. 7.11. 7.11. o 13. na mieste SMP, o 13. hodine. Dobre. Ale bude to pochod, s ktorým sa pôjde vlastne od námestia SNP až po námestie Alexandra Dubčeka. Je to vlastne námestie pre Národnou radou. 7.11. Áno. A ešte chcem to, že vlastne tento protest, čo je 17.10. podporujeme. Dúfame, že bude úspešný. A ten bude na námestí Slobody? Slobody, áno. Kde sa vlastne majú spojiť, čo robí si ľudia slovenskí, neviem kto, ale viem, že Ultras bude mať čest o druhej strás a prídu podporiť dole. A tuším, že by mal byť ešte aj 17.11. potom protest na námestí na námestí SMP, myslím, poprosím. No, na námestí SMP, to 17.11. to neviem, ale... Niečo sa ešte plánuje, tuším. Dačo sa plánuje, lenže, čo máme informácie ešte zo staršia, z augusta, začiatkom augusta, keď sa niečo zisťovalo, tak tam bolo, že už nám bolo povedané, že na 17.11. sú námestia už obsadené v Bratislave. Takže nevieme, kto to má, nevieme, čo to má, nevieme, kto to bude organizovať. Takže nevieme vôbec nič, čo ako. Uvidíme, čo sa bude diať. Ja len dúfam, že tieto spomínané protesty, ktoré budete organizovať, že všetko to dobre dopadne, aj ten pochod. A že to nejakým spôsobom tých ľudí spojí. A týmto chcel by som poprosiť, ak sa toto video dostane aj k pánovi Marčekovi. A ak je to v jeho možnostiach, tak môžeme aj s pánom Marčekom niekedy urobiť rozhovor. Ja ťa chcem len opraviť. Ano. Povedal si, že organizujeme. My organizujeme len jeden pochod. Aha. Aj to je 7.11. Tento, čo je 17.10. teraz, čo bude na druhý týždeň v sobotu, ano. Podporujeme, ale aha, neorganizujeme. Aha. Len máme, ako dali sme podporu na, dal som podporu na skupinu a vlastne takisto aj Slovensko si nedáme, dalo podporu na ten protest. Ano. Takže tam je to, že nie sme organizátori toho 17.10. sme len podporovateľia. My organizujeme sviečkový pochod 7.11. o 13. na námestí SMP sa stretneme a stade pôjdeme pešo na námestí pred parlament, lebo tam je námestí Alexandra Dubčeka, je tam busta, pri ktorej vlastne tie sviečky dáme, necháme zapálené a tým si uctíme pamiatku Aleksandra Dubčeka. 7.11. 7.11. Nie 7.10. Nie, 7.11. 7.11. to je naopravo. Dobre. 7.11. Tak ja dúfam, že to nejak dobre dopadne, že nebudú nejaké problémy alebo ťažkosti. A že to, tieto akcie alebo tieto protesty, dúfam, že budú ľudí spájať. Bez hľadu na to, či to je Slovák, Maďar, Ukrajinec a tak ďalej. A bez hľadu na to, či to je bielý človek, alebo Róm, alebo akejkoľvek inej rasy. Pretože pokiaľ majú ľudia bojovať za svoj národ, alebo za svoju krajinu, tak nech sa všetci spoja v jedno. Takže tak, ja by som tento krátky blok ukončil. Ďakujem dnešnému hosťovi. Nemá za čo, a ja ďakujem. Dúfam, že sa ešte v budúcnosti stretneme a že urobíme ďalšiu nejakú zaujímavú debatu pre ľudí a pre fanúšikov na internete. Určite. Takže tak, majte sa krásne. Majte sa.